Dobrý deň, milí osmáci. Znovu sme spolu na hodine chémie a dnes začíname robiť novú oblasť, poslednú oblasť, a to je biochémia. Vlastne to sú biologicky významné zlúčeniny. Napíšeme si takto len. Biologicky významné zlúčeniny. Vy ste sa z biológii doteraz učili, že stavba rôznych buniek, rôznych orgánov živých bytostí je zložitá a pozostáva z určitých si biologicky významných zlúčenín. No my sa budeme zaoberať touto problematikou a my povieme, že chemické zloženie a vlastne reakcie, ktoré sa konajú v živých bytostiach, skúma biochémia. Biochémia je oblasť chémie, ktorá skúma biologicky významné zlúčeniny a ich reakcie. Alebo povieme si ich premeny. Znamená reakcie alebo ich premeny. Možno ste z biológie spomínali, znamená premena, látková premena, menuje sa metabolizmus. Metabolizmus je látková premena. Znamená, skúma premenu látok, látková premena. Aj povieme si len, že metabolizmus môže byť anabolizmus a katabolizmus. Anabolizmus znamená, to je syntéza, keď sa dostávajú zložité látky. A katabolizmus je rozklad, keď sa dostávajú jednoduchšie látky. My ako biologicky významné zlúčeniny budeme robiť pod jeden, napíšeme si, to sú 3 acyl glyceróly, alebo povieme, to sú tuky a oleje. Znamená, keď povieme chemický názov 3 acyl glyceróly, triviálne bežne povieme, že sú to tuky a oleje. Pod 2 budeme robiť nenapíšeme uhľohydráty, napíšeme si sacharidy. Alebo povieme, že sú to cukry. Nasledovná skupina biologicky významných zlúčenín, to sú proteíny alebo bielkoviny. Aj veľmi významné zlúčeniny,
ktoré si spomenieme, to budú vitamíny. Znamená, spracujeme tuky a oleje alebo triacylglyceróly, spracujeme cukry alebo sacharidy, bielkoviny alebo proteíny a vitamíny. Znamená, to sú nám najvýznamnejšie zložité látky, alebo povieme biologicky významné látky, ktoré sú významné pre život. Začneme dnes spracúvať prvú skupinu biologicky významných látok. Ako som povedal už, to sú triacylglyceróly alebo tuky a oleje. Znamená, napíšeme si triacylglyceróly tuky a oleje. Nech vidíme teraz. Povieme si teraz z chemického hľadiska, čo vlastne sú tuky a oleje. Po chemickom zložení sú estery trohydroxylového alkoholu, glycerolu a vyšších mastných kyselí. My sme sa učili, znamená, že môžeme vyššie mastné kyseliny môžeme písať ako VMK. Aj učili sme sa pri alkoholoch, a to je trojsýtny alebo trojhydroxylový alkohol, glycerol. Zopakujeme si, znamená, napíšeme si teraz glycerol. Nakreslíme si jeho vzorec, znamená, obsahuje 3 atómy uhlíka, trojsýtny alkohol alebo trohydroxylový alkohol obsahuje 3 OH skupiny, aj dodávame teraz vodíky H2, CH aj CH2. Tak znamená, glycerol, alebo povieme, že je to aj 1, 2, 3 propán 3-ol. Znamená, základná zložka tukov a olejov bude tento trojsýtny alkohol, glycerol. Aj sme povedali ešte, že to sú vyššie mastné kyseliny. Tak, skrátka ich píšeme ako V, M, I, K. Zopakujeme si vyššie mastné kyseliny. My sme povedali, že vyššie mastné kyseliny, robili sme ich, len si zopakujeme ich vzorce. Znamená, môžu byť nasýtené, znamená, to je C16, znamená, ktorá pozostáva zo 16 atomov. Píšeme ten skrátený vzorec, ak sme sa naučili. CH3, CH2, 14, COOA. Aj sme povedali, že to je kyselina palmitová. No, urobíme si ešte jednu nasýtenú vyššiu mastnú kyselinu, to je z 18 atomov. Napíšeme si CH3,
CH2 16, COOH. To je kyselina stearová. Znamená, kyselina palmitová a kyselina stearová sú dve kyseliny, ktoré patria do skupiny nasýtených vyšších masných kyselín. Aj máme nenasýtenú vyššiu masnú kyselinu. Nenasýtené. Tu povieme si len jednu, máme ich dosť, nenasýtených vyšších masných kyselín. A to bude C18. 9, znamená na 9. C atome máme dvojitú väzbu. Zopakujeme si vzorec, znamená CH3, CH2 7-krát, CH dvojitá väzba CH, CH2 7-krát, aj COOH. Aj vieme, že je to kyselina olejová. Kyselina olejová. Znamená, tuky a oleje pozostávajú z glycerolu trojhydroxylového alkoholu a vyšších masných kyselín, kyseliny palmitovej, kyseliny stearovej, olejovej, aj ešte dosť druhých kyselín, ale toto nám stačí teraz, aby sme si predstavovali vlastne vznik nejakého 3-acylglycerolu. Vznik 3-acyl glycerolu znamená, píšeme si glycerol aj píšeme si vyššie masné kyseliny. A teraz ja vyššiu masnú kyselinu napríklad napíšem karboxylovú skupinu, aj dám bočný reťazec, aj označím ako R1. Napíšem si nasledovnú vyššiu masnú kyselinu, aj napíšem ako R2. Aj dáme si ešte jednu vyššiu masnú kyselinu a napíšem si ako R3. Znamená, že jeden glycerol, jeden mol glycerolu vždy bude reagovať s tromi vyššími masnými kyselinami. Ja som teraz napísal ako R1, R2, R3. Nemusia byť rozličné, môžu byť aj niektoré rovnaké, isté, vyššie masné kyseliny. No ale pretože sme my robili aj nasýtené, aj nenasýtené, ja som teraz napísal ako R1, R2, R3. Povedali sme teraz, že prichádza do reakcie esterifikácie a naučili sme sa, že esterifikácia je reakcia, pri ktorej reaguje OH skupina z karboxylovej kyseliny a H z alkoholu. Keď reaguje H aj OH, vzniká voda. Znamená, isto sa bude konať esterifikácia aj druhej vyššej masnej kyseliny s druhou OH skupinou alkoholu, aj OH skupina tretej vyššej masnej kyseliny z tretej OH skupiny
glycerol. Nech vidíme teraz. Znamená, že reakcia prebieha tak, že vzniknú 3 molekuly vody. Aj teraz dostávame vlastne ten ester. Prepíšeme si teraz CH2O C dvojité O R1 CHO CO R2 aj CH2O CO R3. Znamená, čo sme vlastne dostali teraz? Dostali sme ester a to je vlastne 3-acyl glycerol. Medzi alkoholom a kyselinou sú prítomné esterové väzby, ktoré nám držia spolu ten glycerol a tie vyššie mastné kyseliny. Znamená esterové väzby. Ak sledujeme teraz reakciu sprava na ľavo, tak vidíme teraz, že voda vlastne môže rozložiť tie esterové väzby a že môže vzniknúť aj reakcia v opačnom smere. Znamená, dostaneme glycerol a dostávame vyššie mastné kyseliny, ako čo sa to vlastne aj odohráva v našom organizme. E teraz, čo nám je tu zaujímavé teraz, že R1, R2 a R3 sú nám zostatky vyšších mastných kyselín. Ak máme viacej nasýtených vyšších mastných kyselín, znamená, tedy povieme, že to bude tuk. Ak máme viacej nenasýtených vyšších mastných kyselín, vtedy povieme, že je ten 3-acyl glycerol olej. Znamená, rozdiel medzi tukom aj olejom je vlastne po zložení vyšších mastných kyselín. Ak je viacej nasýtených, dostávame tuk. Ak je viacej nenasýtených, dostávame olej. My teraz si napíšeme jeden tuk. A ten tuk všetci poznáme, aj používame ho v každodennom živote a to bude sviňací tuk. Sviňací tuk alebo tuk ošípaných, tak znamená tuk ošípaných. Znamená ten sviňací tuk obsahuje
prvú kyselinu palmitovú, druhú kyselinu steárovú, aj tretiu kyselinu olejovú. Znamená, vzorec sviniaceho tuku bude palmitová, steárová, olejová. Znamená, to bude potom palmito, stearo, oleo, 3 glycerát, alebo povieme, že to bude náš vlastne sviniací tuk. No teraz si povieme tak. To znamená, že vlastne tuky sú živočíšneho pôvodu, znamená, vytvárajú ich živočíchy a sú energetické látky. Energetické látky. Čo znamená energetické látky? Že sa v tukoch akumuluje energia, energia pre život. To znamená, že ak nemáme energiu, energiu dostaneme z tukov. Dostaneme z tukov. Znamená, že sa tuky sa hromadia v tukovom tkanive. V tukovom tkanive. Znamená, že organizmus nemá dostatočne výživných látok, znamená, ak prichádza k hladu, vtedy sa vlastne rozkladajú tuky a z tukov sa dostáva energie, lebo vieme, že organizmus musí mať energiu pre život. Ďalej, čo si povieme takto, že sú nerozpustné, sú vo vode a rozpustné v organických rozpúšťadlách. Na izbovej teplote sú v pevnom skupenstve. Na izbovej teplote sú v pevnom skupenstve. Tak. Znamená, to by sme si skrátka povedali o tukoch. Znamená, ešte raz, sú živočíšneho pôvodu, hromadia sa v organizme ako tukové tkanivo, kde nám zabezpečujú energiu. Sú nerozpustné vo vode a rozpúšťajú sa iba v organických rozpúšťadlách. Na izbovej teplote sú v pevnom skupenstve. Nech vidíme teraz, čo sú to vlastne oleje. Povedali sme, že aj oleje, aj tuky sú triacylglyceróly, ale oleje obsahujú viacej nenasýtených vyšších mastných kyselín. Oleje budú rastlinného pôvodu. A tiež sú energetické látky, znamená, ktoré sa hromadia v
semenách ako sa deponujú v semenách. Znamená, máme rôzne oleje. Tak môžeme si napísať teraz najviac používaný olej bude slnečnicový, slnečnica. Ďalej, ktorý používame veľmi často, to je oliva, olivový olej. Okrem toho znamená, že máme aj v našich obilninách kukurica, soja. Potom napríklad máme kokos, kokosový olej a tak ďalej. Znamená, že veľa rastlín sa tu napočítané, aj obilniny, aj znamená niektoré napríklad aj ovocie obsahuje oleje. Dobre, isto tak, ako aj tuky, oleje na izbovej teplote sú kvapalnom skupenstve. Aj znamená, že isto sa nerozpúšťajú vo vode. Znamená nerozpustné sú vo vode. Tuky a oleje používame v každodennej výžive. Znamená, že vnášame ako nevyhnutné látky pre život nášho vlastne živých organizmov. Teraz, keď sme sa naučili vlastne, čo sú tuky a oleje, urobíme si teraz reakciu, za čo sa aj tuky, aj oleje používajú v chemickom priemysle, za dostávanie mydla. Vieme, čo sú vlastne mydla. S nimi sa umývame. Znamená, mydla sú soli vyšších mastných kyselín. Znamená, mydla sú soli vyšších mastných kyselín. A to najčastejšie sa používa sodné mydlo, ktoré je pevné, a draselné mydlo, ktoré je kvapalné. Znamená, tieto dve mydlá sa najčastejšie používajú. Nech vidíme teraz. Reakcia dostávania mydla menuje sa zmydelňovanie. Zoberieme si teraz 3 acyl glycerol. Znamená, teraz môžeme si zobrať olej, môžeme si zobrať tuk, najčastejšie sviniací tuk, môže to byť aj oloj, znamená od druhých živočíchov. Na ten 3 acyl glycerol, tuk alebo olej, pôsobíme s hydroxidom sodným, NaOH, alebo povieme masná soda. Pretože máme 3 vyššie masné kyseliny, dodáme 3 hydroxidy sodné,
prichádza do hydrolíze týchto esterových väzieb, aj dostávame glycerol. Znamená, produkt je glycerol. Aj dostávame sodné soli tých vyšších mastných kyselín. R1COONa, R2COONa, R3COONa. Znamená, toto, čo sme teraz dostali, to bude vlastne teraz naše mydlo. Znamená, ak bola napríklad kyselina palmitová, tak dostávame palmitát sodný. Ak bola kyselina stearová, dostávame stearát sodný. Ak bola kyselina olejová, oleát sodný. Znamená, ak máme sviniací tuk, tak dostávame tieto tri soli, lebo sme povedali, že pozostávajú z palmitovej, stearovej aj olejovej kyseliny. Túto reakciu robia aj naše staré mamy, takže vlastne, keď majú dostatočne tukov, znamená masti, po zaklávačkách, ak sa nezje slanina, alebo rôzne tieto látky, čo majú v sebe masti, na to dodajú hydroxycodný alebo mastnú sódu, aj znamená, túto reakciu konajú tak, že varia to vlastne, prichádza do hydrolíze, dostáva sa glycerol, aj dostáva sa mydlo. Nemusím vám rozprávať použitie mydla, vieme, na čo sa mydla používajú, znamená, že sa každodenne používajú mydla aj znamená, ešte ak máme glycerol, to sú glycerinové mydlá. Ďakujem pekne.